Milí hostia, moje meno je Ľubomír Fetiaš, kto ma nepoznáte a vítam vás na otvorení výstavy Dušan Jurkovič Press World. Čo teda tento významný slovenský architekt Dušan Samo Jurkovič Press World vykonal, čo urobil? Výstava predstavuje materiál, ktorý je k trom projektom a ukázalo sa, že všetky tieto tri projekty veľmi úzko spolu so sebou súvisia. To je materiál, ktorý sa podarilo zhrnúť k dnešnému dňu. Myslím si, že bude objem informácií rásť. Ja som povedal, že spolu úzko súvisia. Oni súvisia práve preto, že boli vyvolané potrebou umiestnenia župy 18. Pohronské, aby som bol presný, dozvolená. Táto župa podľa župného zriadenia, ktoré je v tom medzivojnovom období trvala od roku 1923 až do roku 1928, keď bolo župné zriadenie zrušené. A po celý tento čas vlastne prebiehal boj za úpravu zámku na župné sídlo, aby tam teda tí župní úradníci mali dôstojné vykonávanie svojich povinností. Po celý ten čas teda toho boja Jurkovič chápal ten boj ako záchranu toho zámku, pretože keď on nastúpil do funkcie vládneho komisára pre pamiatky na Slovensku okolo roku 1919-20, hneď po kreovaní teda Československej republiky, tak ten zámok bol vo veľmi zlom stave. Bola porušená statika niektorých budov, zatekalo cez strechy, vojsko tu bolo ubytované, ktoré ničilo vlastne tým používaním ten zámok. To, že bude sídlo župy vo Zvolene, určite ovplyvnila existencia tohto majestátneho zámku a jeho povaha v centre mesta. Politické rovine za tú myšlienku jednak umiestnenia župy, ale aj umiestnenia župných úradov na zámok bojoval poslanec Zvolenčan, poslanec Národného zhromaždenia v Prahe, Zvolenčan Ľudovít Medvecký a v praktickej rovine Dušan Jurkovič. Ako dve také ústredné osobnosti, ktoré sa o toto zaujímali. Jurkovič pracoval na projekte už s predstihom, takže keď sa ukázalo, že župy sa rušia v 28. roku, výkresy už mal hotové. A vďaka tejto tomu zápalu, ktorý on dal do tej práci, tej neunavnej práci a to, že pracoval s predstihom, tak výkresy dokončil a má čas z nich môžeme obdivovať aj my tu na tejto výstave. Pričom Zvolenské múzeum vlastní ja som narátal 24 výkresov, ktoré on nakreslil z tohto zámku a rôzne aj axonometrické pohľady. Takže Zvolenské múzeum vlastní z nich 18 kusov. To sú výkresy, ktoré majú niektoré meter krát meter, najväčší 1,65 x 1,80 m, také sú dva výkresy, tie rezy, ktoré robil detailné. Napríklad tento, myslím si, že má v skutočnosti 1,65 x 1,80 m. Tak vlastní ich zvolen v Zvolenském múzeu a dúfam teda, oni sú cené tým, že sú to síce overné kópie, ale majú originálne pečiatky Jurkovič Paco a originálne podpisy obidvoch architektov. Takže v budúcnosti možno aj na nejakej výstave múzeum toto môže predstaviť. Iba toľko vám poviem o tomto prvom projekte Jurkovičovom. Fakt je, že projekt sa nerealizoval, pretože to župné zriadenie bolo zrušené. Jurkovičov návrh, čo teda zostalo z Jurkoviča a zámku? Jurkovičov návrh na výmalbu zámku bol do značnej miery poviem rešpektovaný pri prestavbe, pri pamiatkovej potom oprave zámku v 60. rokoch a tam na tom výkrese stredné sklo vlastne vidno, ako si to predstavoval Jurkovič. A na fotografiách a v reále teda vidíte, že čo z toho zostalo. Takže Zvolenčania spokojne môžu na zámku ukazovať. A pozrite, toto pre nás navrhol Jurkovič. Nie je to síce 100% pravda, ale určite je v tom veľký kus pravdy. Môžu byť na to hrdí. Teraz k druhému projektu. Ten prílev tých župných úradníkov, to boli menovaní ľudia. Štát rozhodol, pôjdeš tam a budeš tam vykonávať funkciu vrchního radu, alebo neviem čo. Takže títo ľudia potrebovali dôstojné ubytovanie, ktorého pozvolenie nebolo veľa. Takže Jurkovič Paclom
navrhli pre nich to dôstojné bývanie a to je ten druhý projekt, ktorý bol už realizovaný a to sú tzv. Ja poviem Jurkovičové domy, ale vtedy ich nazývali úradnícke, obytné domy, domy pre štátnych zamestnancov, štátne domy. Takže toto bolo zrealizované a exponáty, ktoré tu vidíte, tak to sú z týchto domov všetko. Niektoré sú úplne pôvodne, ktoré boli použité pri výstave, niektoré možno pri, potom pri úpravách. Zaujímavé je, že jediný výkrik, ktorý sa podarilo zatiaľ zohnať z týchto domov, tam je vystavený, tak nesie podpis Jurkoviča, ale nie Jurkoviča a Pacla. Naproti tomu fotografie, ktoré sa našli v Národnom technickom múzeu, už nesú popis na zadnej strane, že sú to autormi sú architekti Jurkovič Pacla. To je zase ďalšia taká perlička, je predmetom skúmania, ako to bude ďalej. Domy boli postavené zhruba v roku 24-26. Ich história, teda to hovorím, sa stále ďalej skúma a ja dúfam, že aj táto výstava prispieje k tomu, že niečo, nejakú informáciu, ktorú ešte vie o týchto veciach, teda nám poskytne a my potom môžeme ďalej tú históriu odkrývať. Dôležité je teda tiež aj fakt, že domy boli vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku Slovenskej republiky a treba robiť všetko preto, aby sa znovu zaskvelili v tej celej kráse, také ako boli niekedy. A aby prinášali samozrejme užitok svojim obyvateľom, Zvolenčanom, Slovákom, všetkým ľuďom, ktorých to zaujíma, ktorým takáto vec prináša potešenie. Ďalšia, poslednému projektu, to je tretí projekt, je prístavba kaplnky. Prístavba kaplnky kostolu svätej Alžbety. Vec je v podstate jednoduchá, lebo Jurkovič v projekte na prestavbu zámku navrhol v priestoroch zámockej kaplnky zasadaciu sienu. Proti tomuto sprvotí cirkev dosť prudko protestovala, nepáčila sa jej zmena vlastne účelu kaplnky, ale postupom času, aj vzhľadom na to, že kaplnka bola už 20 rokov nevyužívaná, došlo k dohode, k rozumnej dohode a vlastne tým pádom Jurkovič navrhol ako jedno z riešení bolo prístavba kaplnky, dokonca to odobril Jaroslav Stokár, ktorý vtedy staval gymnázium, čo je dneska Vysoká škola lesnícka drevárska, má knižnicu, tak vlastne sa radili s ním, aj mesto, aj cirkev, a on im odporúčil, že tá prístavba kaplnky, že to je dobré riešenie, lebo by sa bol vytvoril pekný kríž. Vidíte to tu na tom výkrese, ktorý som vlastne vystavil. Na paneli s dokumentmi, tam ten druhý správa pri dverách je hore napísané zasadnutie, to je zasadnutie mestskej rady a tiež sa píše o tomto, mesto potvrdzuje, že súhlasí s týmto projektom, že to prevedie, samozrejme, že je to, a bolo to vlastne súčasťou tých plánov na prestavbu zámku. Takže toto sú tie tri projekty, v krátkosti, čo sa mi doteraz podarilo zistiť. Trochu viac informácií nájdete na tých paneloch a ešte viacej informácií by som chcel, aby sa treba aj rozdiskutovalo a chcel by som spraviť takú besedu v priebehu mesiaca októbra krajská knižnica Ľudovita Štúra vlastne poskytne priestor na takú besedu, takže bude to bílá zeme dopredu, kedy to bude, kto máte záujem, príďte a tam spravím aj také porovnávanie týchto domov našich, ktoré sú tu realizované, s podobnými domami v Modre, Martine, Bratislave, ktoré boli v tom období a nie sú nejaké spoločné prvky. To je vlastne všetko o tých projektoch. Prezviete si výstavu, urobíte si úsudok, ale ešte mi dovolte vysvetliť teda niektoré veci, lebo stále dostávam otázky, prečo to robím a niektorí ľudia sa čudujú doslova a hľadia na mňa ako na blázna, keď to poviem tak. Čiže k tomu by som sa chcel vyjadriť, takým dvom veciom. Keď som sa pred 4 roky presťahoval do Zvolena, tak som na námestí stretol spolužiaka zo strednej školy, rodený Zvolenčan. A teraz som sa mu pochválil, že som sa presťahoval do Zvolena a on sa začudoval, pozeral sa na mňa a hovorí mi, do Zvolena, keď už ja by som sa mal presťahoval, tak sa mám presťahoval tam, kde to má nejakú dušu, do takého mesta, kde to má dušu. Tak úplne úplne mi pokazil mi radosť. A pokazil
úplne radosť a zrazu som sa ocitol v meste bez duši. To bol taký šok, ja som bol rád a on mi toto povedal. Tak som v podstate hľadal som tú dušu ako keby, hej, symbolicky, a našiel som Jurkoviča. Jednoducho ma zaujímalo, v akom dome žijem a prišiel som na to. To je ako celé, že prečo som pátral a prečo to robím. Nemá to žiadny ako keby nejaký zvláštny, hlboký dôvod, alebo čo nič za tým netreba hľadať. Ale ďalšia vec je teda serióznejšia. Je to diskusia k tomu vyhláseniu domov za kultúrnu pamiatku. Bolo to prevedené, posudzovali to odborníci, posúdili tú hodnotu. Ďaleko nie každý dom dostane pamiatkovú ochranu, takže to je nesporná vec, že ten dom je kvalitný a že tú ochranu mať má. V novinách mi bol o tom uverejnený potom článok, že Volenčania, hrďte sa, máte pamiatku. A jeden komentár tam znel, ktorý vyjadruje aj také všeobecné možno, tú všeobecnú mienku, ktorú občas sa vlastne v diskusiách vyskytne. A tam ten komentár teda znel. Pre každého vlastníka a kupujúceho je najväčší postrach, ak je stavba kultúrna pamiatka, lebo je tým veľmi obmedzovaný pri akýchkoľvek zmenách a prestavbách. Tak ja si hovorím teda, že čo je to za postoj. Hej? Namiesto toho, aby sme sa tešili, že bývame v dome, ktorý má dušu, hej? Je to pre nás postrachom toto? Toto má byť postrachom? Čo je na tom zle, keď pamiatkový úrad nedovolí zdevastovať kvalitnú a hodnotnú prácu majstrov remeselníkov? Keď nedovolí vymeniť treba schodové dvere za také isté, ako majú v každom paneláku, ale trvá na prispôsobení starých dverí novým potrebám. Tak tento postoj proste mi samozrejme vadí, ale je v spoločnosti, ľudia to vedia a takto na to hľadia. Tak toto boli dôvody, prečo som vlastne sa aj do prípravy tejto výstavy pustil a možno popularizovania trošku tohto faktu, že takýto význačný architekt postavil v meste dom. A chcem sa poďakovať všetkým teda, ktorí mi s tým pomohli. A ešte predtým teda by som chcel podotknúť, že ten postoj, ktorý som tu povedal, ktorý myslím, že nie je správny, tak treba nám nejako meniť a treba diskutovať tieto veci s ľuďmi. Vy, čo ste prišli, vás to zaujíma, tak vlastne treba v tomto smere nejako pôsobiť aj na naše deti už, ale nebudem to rozmazávať, viete, aká je situácia. Takže toto boli tie dôvody, prečo som do tohto celého pustil a chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli pri realizácii tejto výstavy, aj celej tej veci okolo Jurkoviča, ktorí mi doteraz pomáhajú. Najväčšia moja vďaka smeruje k pani doktorke Kubičkovej, ktorá tu sedí, ktorá prišla z Bystrice, dala si tu námahu. Videla, keď som už hľadaní architekta, teda už strácal nádej, lebo to bolo zúfale v podstate, nemohol som na to prísť. A tiež mu pomohla zorientovať sa v problematike pamiatkovej starostlivosti. Ďalej ďakujem za pomoc pri uskutočnení tejto výstave Podkolianskému osvetovému stredisku, pán riaditeľ je tu a pani Vidholtová. Pán riaditeľ je tu. Chcem oceniť ich spontánnu ponuku na pomoc pri realizácii týchto výstavných panelov. Ja nemám žiadne skúsenosti s výstavami a to, čo tu vidíte, je v podstate ich veľká pomoc. Prišiel som si v podstate k nim požičať iba tie sklá na výstavu, lebo mi povedali, že toto sú ich sklá. Hej? A vlastne oni mi ukázali, ako sa taká výstava robí a technicky ju vlastne zrealizovali. Veľká vďaka, ďakujem pekne šikovným rukám pani Vidholtovej. Pánovi riaditeľ ešte raz. Samozrejme musím poďakovať mestu Zvolen za poskytnutie priestorov a cenné rady pracovníkov aj informačného strediska, kultúrne strediska, pána Lučaja, pani Bačkovej. Za poskytnutie materiálov, výkresov, mám výkresy z rôznych inštitúcií, ale teraz nevidím, z Bratislavy prišla na výstavu pani doktorka Javošová, aha, tuto, hej, ktorá mi
telefonicky poradenom, my sme sa ani fakticky nepoznali, videli sme sa krátko niekedy pred 20 rokmi a veľmi mi pomohla aj cennými radami a poskytnutím hlavne tých výkresov. Aj napriek tomu, že fond Dušana Jurkoviča je momentálne neprístupný, tak vlastne ja som sa k tým výkresom dostal. Takže veľká vďaka, ďakujem pekne. Taktiež ďakujem Pamiatkovému úradu Slovenskej republiky z Bratislavy, pani doktorke Ohosovej, takisto mi poskytla výkresy, aj dokumenty, aj mi pomohla radou v archíve. A potom ďakujem Robertovi Vejvodovi z Národního technického múzea v Prahe, ktorý v spolupráci s ním som vlastne objavil ten výkres, ktorý tam je vystavený, na ktorom je Jurkovič podpísaný, aj že jediný zatiaľ dochovaný originálny výkres týchto našich domov, tejto stavby. Takže ďakujem týmto ľuďom. Poďakovanie patrí Krajskej knižnici Ľudovíta Štúra vo Zvolene, pani riaditeľke za podporu a pani Matiskovej za zostavenie informačného letáku k tejto výstave. Tam ho máte, môžete si zobrať, keď nebude dosť, ešte vám dám. Tu chcem ešte znovu podotknúť, že to bola úplne spontánna reakcia, ona si to sama navrhla, teda, že mi pomôže takýmto spôsobom aj týmto letákom. A ešte je taká milá vec, keď som ju stretol, ona už bola úplne v rozbehu, v práci na tom letáku a hovorí mi, pán Fekiač, to je taká ťažká práca zostaviť na A4 Jurkoviča leták, to je ťažká, ja som myslel, že z toho nič nebude. A ona hovorí, zostaviť brožúru na 20 stranách, to by nebolo nič, ale leták na A4, to je veľký problém. Čiže vidíte aj ten rozmer toho Jurkoviča, keď sa do neho začítate tých monografií, že to je vlastne osobnosť, ktorá sa nezmestí na A4. Ďakujem Lesnickému drevárskému múzeu, pani riaditeľke Milanovej za sprístupnenie výkresov. Malo by tu byť, ale my sme sa ešte, neviem, či sme sa videli. Aha. Takže ďakujem za sprístupnenie výkresov a aj za poskytnutie starých fotografií Jurkovičových domov. Takisto pani Richterovej, ktorou som tam spolupracoval. Ďakujem diecéznemu archívu v Banskej Bystrici za sprístupnenie dokumentov, za cenné rady a pomoc pani riaditeľke Slovenskej národnej galérie Trnkovej, ďalej pánovi Haberlandovi zo Slovenskej národnej galérie. A je tu kopa ešte ľudí, ktorých som nespomenul, dúfam, že sa neurazia. Špeciálna vďaka za popularizáciu patrí pánu redaktorovi Poliakovi a redakcii novými. Moje poďakovanie patrí mojim susedom, obyvateľom Jurkovičových domov, ktorí ma podporujú, aj tí, ktorí ma nepodporujú, a ktorí mi pristupnili aspoň tie prístroje, ktoré som mohol nafotiť a nejaké veci, ktoré mi dali. Toto, a teda všetkým, ktorí mi pomohli, ak som na niekoho zabudol, tak sa nehnevajte, ale ďakujem. Posledné teda poďakovanie, ale nie na poslednom meste, na mieste patrí manželke za trpezlivosť, teda niekto sa tu nachádza, a celé moje rodine za podporu. Tak a na záver teda konštatujem, že nie sme na tom tak zlé v spoločnosti, keď sa pri takejto veci nájde toľko schopných, ochotných, zapálených ľudí, ktorí vedia spolu za jeden povraz ťahať iba pre dobro veci, pretože pre nič iné sa táto výstava ako neuskutočnila. Takže nech sa páči, prezrite si výstavu, kto by bol smerný na chodbe, je voda, malé občerstvenie, nech sa páči. Ďakujem. Inžinier Fekiač, som z Volinčanka do tretieho kolena, my dva ďakujeme. Sa nám nepodarilo vyhlásiť, nepodarilo dotiahnuť na vyhlásenie za pamiatku od architekta Šadrkera Rodáka, slovensky významného, jeho najlepšie dielo v podstate. S doktorkou Kubičkovou sme dávali návrh v 2001. Doteraz nám to neprešlo. Stihli ste to za 2 roky? No. Obdivuhodne. Čo nie je, môže byť.
Takže ešte, pani doktorka, chcela povedať. Dovolite ešte krátke slovo. Keby ste neboli spomenuli moje meno, tak som ticho. A to by sa nedalo, to by sa nedalo, nespomenuli. To už pochodujem. Pretože ja som urobila úplne všetko, že za pomoci mojich spolupracovníkov a proste našej spolupráce v Banskej Bystrici, kde tiež takýmto občianským spôsobom vlastne pripravujeme stálu expozíciu svetoznámeho roda Banskej Bystrice, Ladislava Okunica a vstupným pánom inžinierom Konderom a inžinierom architektom Kudžanom. Ale som si povedala, že sem treba prísť. Lebo dneska tu sa stala jedna historická udalosť a záležitosť. Pán... Moje meno je Fekiaš. Fekiaš ma oslovil a musím vám povedať, že z ľudí, ktorí žiadali o pomoc v podobnej záležitosti, bol zatiaľ jediný, ktorý žiadal radu a ostatné všetko urobil sám. A... Hovorím, že len sám, čiže vy ste si našli spolupracovníkov, ale je to niečo veľmi kladné a prvýkrát a len tak sa nám podarí zachrániť z toho obrovského bohatstva, ktoré sme zdedili po našich predkoch, že sa tu niečo takéhoto tako zrodí. Ešte by som chcela povedať, keď hovoríte, že proti Bystrici, že volen, duš, preduš a tak ďalej. My v Bystrici zase sme vám určitú dobu závideli vášho hlavného architekta, pána Václava Popola. Pretože za jeho riadenia urbanizmu mesta sa to skutočne chceli veľmi kladné a dobre počiny. A dovolím si povedať, že ten urbanizmus zvolená je na vyššej úrovni ako na Bystrici. A spolu s tým som chcela povedať aj smutnú novinu, ktorú možno neviete ešte všetci, a ktorý si pamätáte jeho meno, že pred dvomi týždňami sme ho pochovali. Ale nie to bolo zabúdať ani na tieto mená, aj keď sú ešte mladšie ako Jurkovič, lebo všetci títo ľudia dali niečo, aby sa snažili pozrieť zvolené na vyššiu zvolenú. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, príjemné prezrieť exponáty.